Šutaještok si neskontroloval schránku, teraz musí kontaktovať banku. Šutaještok si neskontroloval schránku, teraz musí kontaktovať banku. Exekútor mu všetky účty odstavil, aj keď vraj pritom nič zlé nespravil. Šutaještok si neskontroloval schránku, teraz musí kontaktovať banku. Šutaještok si neskontroloval schránku, teraz musí kontaktovať banku. Má na starosti policajné polepy, musí reagovať na všetky podnety. Kyberšikana pretekárov Formuly 1, naučiť sa znova používať hreben. Ako minister toho má naozaj veľa, potvrdil aj Kali. Šutaještok si neskontroloval schránku, teraz musí kontaktovať banku. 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 Na tento problém existuje jednoduché riešenie: verejné ospravedlnenie.